Partnerom tejto časti je expandeco.com, ktoré pomáha e-shopom s expanziou. Čo vám môžu ponúknuť? Napríklad preklady, SEO texty, reverznú logistiku alebo samotný support zákazníkov a vy sa tak môžete sústrediť napríklad na marketing, ktorý je dôležitý pri expanzii. Vitajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dnes som tu s Jurajom Králikom. Vitajte u nás. <laughs> je to zakladateľ vlastne Zajo. A... Firma už pôsobí 23 rokov na trhu, je, je, je to pravda. <laughs> A môžete nám tak povedať na začiatok, že ako vlastne vzniklo v podstate z garážovej firmy, ktorá vyrábala jedné nejaké golfové nohavice, myslím, aj, že také v podstate e-shop rozšírený do vyše 17 krajín, alebo v koľkých ste momentálne? Tak ten začiatok v roku 96 bol formou živnosti, mm -hmm. rodičia mali garáž, ktorú som využíval, skutočne ako skladový priestor, tak, takže môžeme, aj keď v tom to často nebolo populárne, hovoriť naozaj o garažovej firme. Kancelária bola v priestoroch mojej detskej izby. Mal som 19 rokov, bol som na vysokej škole prvákom. Treba zdôrazniť, že v tom čase sa o e ešte nechyrovalo. By som povedal, že prvý mobilný telefón som mal v roku 1998. A už to mi sú bolo v také papierovej škatuli. Čiže vôbec nejaké médiá, internet, to bolo pre nás ničo neznáme. A ten predaj bol viac menej do externých malobchodných predajní. Prvé nejaké dotyky s e-shopom a internetom, o ktorom asi dnes bude viac menej reč, bol v roku 2003, kde sme spravili lokálne nejakú slabšiu web stránku, ktorá slúžila na prezentovanie našich výrobkov. Ale vôbec to nemalo formu e-shopu alebo nejakej B2B zóny, kde by mali prístup naši zákazníci. Táto zmena prišla neskôr, neskôr v roku 2006, keď sme oslovili spoločnosť v Bratislave, spoločnosť Cream, ktorá nám pomohla pre, prebudovať web s prístupom pre B2B klientelu. Takisto sme dokázali už zvládnuť proces urobenia objednávky pre B2C partnera. Najprv sme vôbec tomu internetu nedávali taký takú nejakú, nejaký dôraz. Avšak dnes sa z toho stalo, dá sa povedať, komunikačné médium, ktorým získavame nielen B2C zákazníkov, ale aj B2B a pomáha nám sa presedzovať aj vlastne v nových krajinách. Mm -hmm. Takže vlastne ako to začalo, že začali ste na Slovensku teda a kedy prišiel ten bod, že ste chceli expandovať ďalej? Mm -hmm. Ktoré krajiny boli prvé? Zatiaľ sme na Slovensku a do roku 2004... Vydajte pri tejto krátkej reklamnej pauze, dúfam, že sa vám rozhovor páči a ak sa vám páči, nezabudnite ho zdieľať, lajkovať, komentovať a prihlásiť sa na odber. A ak chcete s e-commerce bridge aj spolupracovať, určite sa nám ozvite. Ďakujeme. E, bol problém, v podstate ten proces vývozu tovaru do zahraničia bol obmedzený kvôli tomu, že ešte nebola uh, európska, nebol, ten priestor vlastne uh, uh, uvoľnený. Čiže aj do dneska máme firmu v Čechách, kde sme museli vyvážať ten tovar, predsliť a potom následne dávať uh, do iných obchodov. Čiže to boli bariéry vývozu a expanzie. A to sme na Slovensku a postupne sme robili jazykové mutácie uh, v Čechách, v Bulharsku, v Rumúnsku, čiže týka e-shopu, ale zároveň aj obchodných vzťahov. Čiže tie obchodné vzťahy začali od roku 2005 sa budovať ja som stal proste na začiatku toho, že som cestoval skutečne do obchodov, ktoré som nachádzal v katalógoch, kde sa prihlasovali proste nejaké obchody, že distribuujú nejakú inú značku. Takže to som nejakým takým filtrom som ich vyhľadal a následne som ich navštevoval. Alebo som na výstavisku nechal proste hrbu našich katalógov a skutečne niekde v tom foaie si ich niekto pobral a sa nám ozvali. Čiže ak by niekto sa pýtal, akou metódou sme získavali nových zákazníkov, tak to bolo proste random. To bolo, Chytal som sa asi ako obchodník, každý dobrý obchodník, proste každé jedné slámky a som behal po obchodoch, vyhľadával som ich a stretnutia zase aj náslepo som absolvoval a dodnes veľa z týchto obchodov sú buď našimi partnermi, alebo to boli práve tie prvé nejaké začiatky v danej krajine, ktorá dodnes funguje buď na baze e-shopu, alebo Máme tam vlastnú predajňu. Mm -hmm. Takže najprv ste ako keby začali s tými externými predajcami, až neskôr prišiel vlastne až mm -hmm. v tých jazykových mutáciách? Hej, najprv ten vývoj bol proste, to portfólio nám rástlo z toho jedného výrobku, z tých pomyslených troštvrtených nohavíciech, z tých Golfiek. Dnes máme tých výrobkov 235 a teraz sme sa až dopracovali postupne tou metodou proste pribalovania nových, nových produktov až na, na skutočne taký rozsah, že sme boli schopní otvoriť vlastnú predajňu. Samozrejme, pre e shop to, to nebol problém, avšak ten vizuál tej web stránky, ak by sme dneska prišli napríklad s topánkami, tak si nepredstavujeme, že prídeme s jedným modelom. Aby, aby si otvoriť do sekciu topánky, tak tam musí na neho proste zablikať rovno možno 6 modelov pre pánov, 6 pre dámy, možno 3 detské, aby sa tá masívnosť a tá, to sebavedomie tej firmy ukázalo naplno. Prísť s jedným párom nemá zmysel. Čiže aj ten e-shop sa postupne zahodcoval a dnes už ten vizuál vyzerá lepšie, lebo jednotlivé podstránky a jednotlivé sekcie sú plné a to dáva podľa mňa aj vážnosť tej značke. A keďže ten rozsah tých rukov bol slušný a my potrebujeme nejaké minimálne množstva vyrábať, tak je nutné tie kanály rozširovať, aby sme dokázali oveľa rýchlejšie otačať ten tovar, ktorý máme proste vyrobený, lebo tiež podlieha nejakým spôsobom sezonnosti, novým trendom, farebnosti, čiže potrebujeme troška zrýchliť ten predaj. A tým pádom sme uh, v súlade s tým uh, rozvíjali aj ten e-shop do jazykových mutácií. Čiže, dnes máme Rumunsko, Bulharsko, Slovinsko, Chorvátsko, mm -hmm. Maďarsko, Polsko, Česko, Nemecko. A máme samozrejme aj iné jazykové mutácie, ktoré nám pomáhajú buď pre našich bytových partnerov, alebo pre nejakých um, externé e-shopy, ktoré následne majú väčšiu dôveryhodnosť v niektorých krajinách, ako napríklad Anglicko a Francúzsko a cez ne potom predávame uh, naše výrobky. Mm -hmm. e, cez náš by, je veľmi obťažné pre nás ako neznámú značku, aby si tomu angličan alebo francúz kúpil náš výrobok, ale teraz pár rokov fungujeme cez externé športové e-shopy, ktoré tam majú kredibilitu, proste dôveryhodnosť, a cez nich predávame tie veci a takýmto spôsobom sa etablujeme na týchto trhoch. Mm -hmm, lebo tam mi práve napadla aj tá otázka, že vy máte vlastne jeden e-shop len v rôznych jazykových mutáciách, že či vás práve nenapadlo urobiť ako keby prispôsobené tie e-shopy, aby by boli dôveryhodnejšie tým zákazníkom v jednotlivých krajinách? Mm -hmm. Alebo prečo ste sa rozhodli? Aj keď tak? sa pozerám na našich konkurentov, tak väčšinou, väčšinou pristupujú k tomu, že majú jednotnú platformu a ktorú potom prekladajú. Uh, snáď možno úvodný banner by som si dovolili to zmeniť, že tomu špecifikum balkánskej krajine, že dnes aj tomu ešte mesiac nazpäť už Rumunsko a Buharsko boli te v teplejšom období ako my dnes, čiže tam treba tu tie úvodné banery možno meniť a práve možná špecifika, kdežto možno severské, severské krajiny ešte stále bežia na úplne iných produktoch. Čiže toto môžu byť tie, tie rozdiely, ale ako samotnú štruktúru tej web stránky podľa mňa bolo veľmi nákladné dnes zmeniť dnes uh, vôbec ten zhľad, wireframy alebo proste rozloženie tej web stránky, to sa mi zdá uh, pre, na, pre našu firmu ešte nerentabilné. Mm -hmm. Neviem si predstaviť, možno pre Japonsko, pre nejaký špecifický trh, môže byť rozdielne, ale my sme ešte firma, ktorá to podľa mňa nevyrástla. Mm -hmm. Nevieme si to dovoliť. A tým teda, že aj prispôsobujete tie bannery a takto ten obsah, tak ako spravujete tie weby? Že máte nejaký hosting tu na Slovensku a máte nejakých tu marketérov mm -hmm. alebo ako um... funguje toto? Hosting alebo vlastne uloženie či informačného systému alebo nášho e-shopu máme, máme u externého u externé dodavateľa, ktorý sa nám vlastne o tieto veci, o tie železa v stará a o tie záložné zdroje, neviem či terminologicky to úplne v pohode zvládam, ale čo som tak zachytil v robote, tak to funguje asi takto. Čo týka uh, tvorby toho e-shopu alebo vôbec nejakého online marketingu, toto si robme kontentovo in-house. A by som povedal, v tejto chvíli a v tomto období aj dosť posilňujeme práve tým okolo, okolo e-shopu. A vlastne grafiky, kontentu na Facebook, e správanie Instagramu. A to sme samúkovia, sme, sme dá sa povedať, hodne, hodne sami vyrástli. A čo týka takého tej e priameho zásahu na toho klienta, tam si e zvolili spoluprácu s externým profikom, s U42, a tí nám proste e robia, robia to proste cieľe, to tú výkonu výkonový marketing sme nechali na externistov. Uh -huh. A vidíte tam aj nejaké rozdiely medzi tými jednotlivými krajinami v tom marketingu? Že ja neviem, úplne, že v tých južných krajinách funguje niečo iné. Je to podľa mňa možno odvodené od, od povej, možno kraj, krajiny, alebo povej toho zákazníka. Tak to ma nápadlo, že v Čechách napríklad veľmi obľúbené slovo je zlava. Uh -huh. A niekedy, <laughs> niekedy uh, je oveľa efektívnejšie rovno povedať uh, v tom banérii alebo v tej reklame za koľko daný výrobok si môže obstarať, ako ho zbytočne proste nalakať na stránku, previezť ho tam a ešte včas neodfiltrovať vlastne, čo vlastne bude kúpať za koľko. Čiže možno niekedy je lepšia tá informácia v Čechách funguje, tak to stojí 2000 českých korún a rovno vie do čoho ide a potom sa môže ešte viac rozhľadnúť. A naopak sú krajiny, kde, kde možno hmm, dajme tomu v Rumúnsku, tam Cítim, že ten príjem je ešte o niečo nižší. Ten človek si párkrát overí tú, tú z toho e-shopu, pozrie si výrobok. Ono ho chce, on možno nehľadá iného konkurenta, ale cítiť z, tých, z toho sledovania toho zákazníka, že párkrát sa pozrie na desktope, potom párkrát na mobile a potom sa rozhodne k nákupu. Ale nie je vylúčené, že potom sa párkrát ešte k tej firme vráti, pretože sme na Slovensku a ešte možno veľká nemá dôveru určitá slovenská firma mu to splní to jeho želanie, že to naozaj príde. Nemecký klient, pre nemeckého klienta plánujeme otvoriť vlastnú firmu, ktorá bude mať za jeho GMBH príponu práve pra, pra, v Nemecku, aby zase mali iný pocit, to kupujú z nemeckej firmy, na ktorú sa môžu obrátiť a majú rovnakú možnou vymožiteľnosť práva, alebo ne, to pozadie bude pre nich možno čitateľnejšie. Napríklad Slováci a slovenskí klienti, párkrát sme pustili reklamu, kde sme použili fotky práve od našich klientov. A nie to nebolo, že kúpte si výrobok, skôr také poďakovanie, že ďakujem, že s nami chodíte na horách. Bolo to iným spôsobom komunikované a boli to veľmi úspešné kampane, ktoré nám toho klienta priniesli. Čiže nedá sa presne povedať, že by boli rovnakí tí klienti. Skôr vlastne skúsenosti nás dovedú k tomu, čo na ktorom trhu ako funguje. Uh -huh. A máte vyslovenie, že nejaké problémy, alebo to, že u nás to fungovalo a prišli ste na nejaký nový trh a tam napríklad s logistikou alebo nejaké preberanie zásilok? Tak uh, myslím si, že túto problémy neboli. Skôr napríklad v Nemecku uh, sa nám to lepšie predáva hardware. A skôr na tých odevoch by som povedal, tam oni sú zvyknutí z toho nákupiť a mať možno 40 v Čiže to vám môže vo finále spôsobovať zvýšené náklady na logistiku, lebo to treba aj poslať do tej krajiny a samozrejme vziať späť. Aj keď máme samozrejme pre, pre tieto účely vždy v každej krajine miesto na vrátenie, telefónny kontakt. A myslím si, že dnes fungujeme vo veciach krajinách zadarmo dopravou, aj keď to distribuujeme do Slovenska. A to samozrejme troška aj pomôže, len sa stojí peniaze, no. Jasné. No. Takže máte aj zákaznícku podporu v každej jednej krajine, alebo? Hej, v podstate, keď sme začali v roku 2011 s facebookovým s takým fanpageom tu na Slovensku, tak sme to potom začali klonovať do bulharštiny, do iných jazykov a sme hľadali nejakých tých, vo freelancerov, mamičky na materské, proste kde sa dalo niekoho, kto by sa staral práve o, ten, o, tú, o tú miestnú stránku v lokálnom jazyku. A dnes aj tam máme nejaké pravidla, čo viem, že e, 10 alebo určité počet príspevkov preberajú od nás, aj kampaňovo, my to pripravujeme, to len prekladajú, ale majú tam aj voľnú ruku v rozsahu dvoch, troch príspevkov mesečne, aby dokázali, dajme tomu, reflektovať alebo e, sa prispôsobiť miestným zvyklostiam, možno miestným nejakým udalostiam, ktoré sú v tej krajine, aby sme troška kopírovali ich národnú nejakú identitu a nie len teda, že by sme tam dávali niečo náslepo od nás zo Slovenska. Mm -hmm. Čiže áno, máme takýchto vlastne v rôznych krajinách ľudí, spolupracovníkov, ktorí komunikujú, zdvíhajú telefón, to vlastne opäť prekonáme len tú bariéru. Aj každá adresa je v podstate robená ako chorvátsko zavinac čiže komunikujú v lokálnom jazyku s lokálnym človekom, s lokálnym telefónnym číslom. A takisto aj dneska tie web stránky, síce máme www.zajonet, ale takisto máme nakúpené všetky možné domény typu hr, alebo si, alebo pl, proste rôzne prípony. Čiže veľká deklarujem práve túto web stránku, asi tu prepojená www.zajonet, lomeno a daná jazyková mutácia čiže máme to aj takto ošetrené. Takže je to potom také dôveryhodnejšie asi ja pre nich? O, tak, o, snažíme sa tie bariéry boli čo, čo najmenšie, ne? hej. O, lebo ten človek má nejaké, samozrejme už sa to celé uvoľňuje, ale predsa len viem uh, si predstaviť a sa nejak vcítiť do toho klienta, že zo Slovenska príde, nepríde, môže, môžu byť tie otázniky, hej. Uh -huh. A napadlo vás aj používať napríklad lokálnych influencerov na také zvýšenie dôveryhodnosti mm. tej značky alebo povedomia? Ja, ja sám mám s tými influencermi niekedy uh, takú dilemu, že alebo obavy dneska niekoho použiť na to, aby vašu značku spromoval. A teda, aký ten vzťah bude dlhodobý? Aby si zajtra si konkurenciu? E, toto je pre mňa také stále taká e, otázka, ktorú neviem, neviem e, si odpovedať. My sme sa na Slovensku napríklad pre tento rok rozhodli obriezť napríklad horskú službu. E, máme chuť spolupracovať s pár horskými vodcami, ktorí by stabilne fungovali na trhu, proste nie je to nejaký výkrik známej osobnosti, ja mám záujem a sa v tom sfotiť, skôr nemám našu značku, tak konzervatívnejšie naladenú a viem, že v tejto chvíli napríklad obliekame alebo sa chystáme obliecť jaskiniárov, ktorí by počas sezóny mali sprevádzať turistov po slovenských jaskyniach práve v našom oblečení a ja si myslím, že to je veľmi, veľmi hodnotná referencia a možno niekedy viac ako influencer. Aby som povedal, vidím tam stabilnejšiu dlhodobú, stabil stabilnosť tej dlhodobej spolupráce. Uh -huh. Ešte mi tak napadlo, že v tých rôznych krajinách používate nejaký offline marketing? Máte nejaké, neviem, billboardy alebo niečo podobné, nie, alebo um, do toho nejdeme, dokonca nejaké to PR sme tam um, nerobili. Dneska na Slovensku, aj s tým, že už tu máme od, odkútenie 20 rokov, a už zase povedzme aj s sa občas stane, že takto, jak aj dnes, si na zavolá a vyspovedá ale v zahraničí tomuto zatiaľ nevenujeme pozornosť. Skôr vidíme priestor uh, v čase, keď uh, chceme to, to otvoriť naše monobrandové predanie v rôznych krajinách, práve aby to bol ten logistický úzol, odkiaľ sa budú poslať za zákazky, ako máme napríklad dneska v Záhrebe a v Brne, máme takú isto v Sofii. A tam vidím priestor, potom keď sa taký brand otvorí, ktorý vlastne aj je takým styčným dôstojníkom pre iné horské služby, pre nejaké spolky. Tom by sa potom mohol robiť nejaké PR článko, ale už proste najprv musí vybudované to miesto, kam ho vlastne pošleme. Robiť len e-shopu to sa mi zdá, že stačí ten online. Uh -huh. A na ten e-shop máte nejak odsledované, že odkiaľ vám chodí najviac z toho trafiku, že či sú to PPCčka alebo zo sociálnych Toto systém. si myslím, že je otázka najviac na našich profikov a myslím, že oni to majú odsledované veľmi dobre. Hej. Okay. A čo sa týka výroby, tak vlastne kde ju máte umiestnenú? Že na Slovensku sa vyrábajú produkty alebo máte to niekde outsourcované na východ Viac. No. Uh, v tom roku 1996, keď sme začínali uh, vyrábať, tak uh, samozrejme aj z titulu neinformovanosti, tak sme vyrábali na Slovensku. A samozrejme nás v tom viedli aj nejaké finančné možnosti. V roku 2000 sme narazili na to, že keď sa chceme technologicky posunúť, tak na Slovensku neboli technológie alebo znalosti, ako možno robiť nejaké high-tech produkty, typu podlepovať vetrovky, rozumieť tomu strihu. A v tom čase som našiel pár fabrík v Rumúnsku, ktoré robili pre vychytené outdoorové značky, to znamená poznali know-how, poznali, ako spracovať tie materiály. Tak tam sa nám podarilo preklúniť nejaké 3 roky, že sme sa, zase sme sa trocha niekam posunuli. A definitívne v roku 2003, myslím, tu bolo v decembri, som sa schytil a odcestoval som do Ázie. Sme vyrastli aj tými množstvami na, na objemy, Tie som si už trúfal asi vyrobiť aj v Ázii, lebo oni tam majú proste pravidlá minimálnych množstiev. No a je pravda je taká, že v 2004. v januári sme podpísali prvú objednávku, vypredali sme sklad a sme začali všetko sme presunuli do Ázie. Dnešnému dňu je to Čína, Tajván, Vietnam, Barma, Thajsko. Čiže sme sa tam trošku tak by som povedal roztiahli. Ale je, je aj hodne produktov, ktoré robíme dneska v Polsku, v Litve. Máme výrobu v Taliansku a aj v Turecku. Čiže dnes sa bavíme asi o 10 krajinách, kde vyrábame. Ale na Slovensku do dnešného dňa nerobíme absolútne nič. Mm -hmm. Ale tak... samozrejme, je to, je to odkaz, že keby náhodou niekto tu mal fabriku a chcel pre nás robiť, veľmi radi mu tú zákazku dáme, to nie je problém. Okay. A čo sa týka potom nejakých plánov do budúcnosti, dozajom, tak... Chceli by ste sa ešte niekam ďalej do ďalších krajín posúvať, alebo čo tak vidíte? Tak nám sa podarilo vybudovať pomerne slušnú sieť na Slovensku. V pláne k 1. augustu otvorí obchod v Košiciach, čo sa veľmi teším a pozdravujem na východné Slovensko všetkých priaznivcov. A 1. 8. takisto v Prahe, čiže to budú také, by som dve najvzdialenšie predajne, ktoré otvoríme. A radi by sme vyskúšali na tých našich prevádzkach fungovanie modelov, lebo niektoré predajne sú kamenné, niektoré sú v obchodných, obchodných centrách, niektoré sú v menšom meste, menšia výmera. Čiže snažíme sa otestovať si modely fungovania a radi by sme posunuli vizuál tej predajne do by som bol, takové, väčšieho levelu, len aj keď chceme, tak to proste nejde zo dňa na deň. A radi by sme pripravili franchisingový koncept, aby sme dokázali nielen predávať odevy, ale predávať celý ten biznis model rôznym investorom do rôznych krajín, lebo za mňa to je asi jediný spôsob, ako rýchlo, rýchlo dokázať expandovať a narásť s vlastnými peniazmi a vytvárať entity v zahraničí, hľadať lokálnych ľudí a snažiť sa porozumieť prostrediu je podľa mňa na dlhé trate a na, na, to, na to si ja osobne netrúfam. Proste mm -hmm. pripraviť koncept a pracovať s ľuďmi, ktorí ľubia, peniaze, ľubia čísla a peniaze, proste vie, čo to je výnos, tak toto je asi tá kategória ľudí, s ktorými si ja rozumiem a do tohto by som sa rád pustil. Mm -hmm. A samozrejme s tým by mohol dojsť aj k tomu rozvoju toho e-commerce, že ja teraz strelím, keď niekto v Rusku si kúpi od nás licenciu a má by zaujímať niečo na úrovni možno master franchise, tak e, predsa len, ja by som videl potenciál, aby si on spravoval ten e-shop. Čiže lokálne má viacero obchodov pod palcom, vlastný e-shop a myslím, že to je biznis model, ktorý by môže byť úspešný a zároveň pre nás, ak ten partner je bonitný, overený ba bankami, prípadne nám otvorí bankový akreditujú na objednávky, tak toto by nás vedelo posunúť vo výrobe ďalej, to znamená, môžeme vyrábať za ich garantované peniaze a rozširovať výrobu, keďže to s vlastnými, to je stále stále na dlhé trate. Takže tá franšíza by mohla byť možnosť otvoriť. Ja si myslím, že to význam, je jediný význam. spôsob, ako, ako rýchlo narásť a sú dneska predstavené v našom portfóliu produkty, ktoré nedokážeme dostatočne rýchlo točiť v minimálnych množstvách, ale proste s tým nárastom sa automaticky tieto veci zrýchľujú a tým pádom tá otočkovosť peniaz je oveľa rýchlejšia ako dnes a tá efektívnosť môže byť a výtlak oveľa lepší, lebo pravda je taká, že tú bundu, keď raz vyvinieme, či vyrobíme tisíc kusov alebo sto tisíc kusov, je absolútne jedno, ten vývoj je za nami. Uh -huh. A máte nejaké také vyhľadnuté krajiny, že kde by ste chceli byť? Tak myslím, že, že Čechy sú také prvé na rane, kde by to chceli skúsiť aj následne, ale ja by som išiel ďalej, kde to je Nemecko, Anglicko a krajiny, kde sú proste peniaze a ten klient dokáže uh, možno, možno skôr, by som povedal, pretaviť, pretaviť tú možnosť doniesť nejakú novú značku, preto tu sme etablovaní, aby do toho podľa mňa sa našli nejakí ľudia, ktorí by to poňali ako možno e, väčšie sústo a skúsili by tam robiť sieť. Ja, ale na to podľa mňa treba ešte stále vyrásť. lebo tá značka je pre nich neznáma. Mm -hmm. Možno ešte tak na záver sa spýtam, že kto je, ako keby, koho vidíte ako takú hlavnú konkurenciu svoju? Že čím sa chcete odlíšiť aj tým, že takto prejsť iba s vlastnou značkou do cudzích krajín, že možno to nie je až tak jednoduché ako cez nejakého externého predajcu? Ja si myslím, že tie brandstory brand story, ako ta konkurencia ich, ich vytvára, ich robí. Netrúfam si, že ísť spôsobom ponúkať náš tovar priamo do predajní, preto si myslím, že vytvoriť si vlastný koncept, vlastnú komunikáciu je pre nás asi jedinou šancou. A tej konkurencie je veľa. Ja si myslím, že dokážeme kvalitou a aj tým prístupom k tomu zákazníkovi ukázať niečo viacej to odlišenie prichádza až časte, keď ten zákazník prichádza do obchodu, podľa mňa, ale čo sa nám osvedčilo v poslednom dobe, je tá komunikácia asi priamo s zákazníkom. Priamo od výrobcu k zákazníkovi a myslím, že aj ten respons máme, alebo typy odpovedí pomerne, pomerne dobré a k tomu zákazníku pristupujeme, myslím, familiárne. Mm -hmm. okej. Okay. Takže ďakujem za rozhovor, držím ďakujem. Palece, ak by sa teda našiel nejaký výrobca na Slovensku, <gry> technológia, ktorý môžete osloviť. Ďakujem. Takže ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.